čo je úžasné na Helen Doron kurzoch je, že každý kurz má nejakých maskotov. Aj v takomto plyšovom prevedení. A deti sa tak krásne priblížia nielen angličtine, ale aj tým postavičkám a tým príbehom a tým dobrodružstvám. A ja ako som začala pracovať s Helen Doron metodikou, tak mi to pripomenulo, že naozaj tieto postavičky fungujú, lebo doteraz si pamätám, že v prvej triede naša pani učiteľka triedna vymyslela dve také postavičky, Dodo a Gogo sa volali. A boli zhruba takíto veľkí, boli to takí dvaja ako keby škriatkovia alebo trpaslíci. Každý víkend si jedno dieťa zobralo Doda a Goga na víkend domov a mali s nimi niečo podniknúť a potom o tom napísať príbeh. Pamätám si, že proste sme mali Doda Goga doma a že to bolo úplne niečo úžasné, lebo tie postavičky reprezentovali niečo čarovné, niečo, čo bolo exkluzívne. Doteraz si pamätám, ako som sa zamýšľala, že tak čo idem podniknúť s tými našimi postavičkami a aký príbeh vymyslím. Helen Doron metodika v podstate pracuje s týmto istým, že vytvorila postavičky, ktoré osadí do príbehov a to proste prehovára k tej detskej duši a naozaj sa cez tie príbehy potom učíme. A tak je to aj v živote. Keď sa bavíme aj na dospeláckej úrovni, tak je to všetko o tých príbehoch. A nám to tak zarezonuje, že daný príbeh nás poučí alebo nás posunie ďalej. Takže je to naozaj úžasný spôsob, ako sa učiť nové veci. Obzvlášť teda pre deti.